Už som sa bál, že má tu zo sebou nejakého pavúka, to by som odišiel. Nie, no, určite má. To utekám pred pokolíba. Ale o veľkosti psa. Nie. Ani nehovor. Nie má. Ježiško. Nejakých... Neboj sa. Tých kamarátov som si doniesol. Jej. Nevidím. A tu ešte taký jeden malý. A teraz živého. A tam je čo? Chceli by ste si obzrieť ja, živého? Ja, áno. Tenka je láska, to sa nebojí od pavúka. Ja napríklad sa pavúka nebojím. Ale na Slovensku žije tento čak. Toho som teraz chytil v štúdiu tu. No ja si robím stránku. Ferry. Počkaj, ne, nedávaj. Prekonaj to, prekonaj to. Má z toho fóbiu, daj pokoj. Tak a polož to, ja sa pozriem. A to žije na Slovensku? To je taký juhoamerický, ja ho brávam takto na ukážky. A čo, čo papá, mušky? Väčšinou mu kúpim nejaké cvrčky. Ako viete, že to je samica alebo samec? Samice sú väčšinou také väčšie, robustnejšie a dlhšie žijú. Samce sú krátkoveké. A koľko žijú? Samice niektorých druhov kľudne aj 20 rokov aj viac. Wow. A tie samce oni vlastne... Po párení zomrú. Presne tak. No, vidíte, a to preto im samička, viete prečo im odhryzne hlavu? Preto im odhryzne hlavu tým samcom tá samička, lebo on sa po sexe opýta, jaký som bol. Že by to nemusela počúvať, toto. Áno. Tuto sprostú otázku. Máme na Slovensku aj vzácne druhy? Máme dosť vzácnych druhov. Máme vlastne každý rok sa nejaké nové objavia, ktoré sem buď prídu, alebo zatiaľ sme si len nevšimli. Môžu sa aj u nás v bytoch objaviť? Sem tam určite nejaké áno. Nové. Mal som raz taký prípad. Oslovila ma taká mladá pani, že prosím vás, že mám také veľké pavúky doma. Viete s tým niečo urobiť, alebo prísť sa pozrieť a vychytať ich všetky? Prišiel som teda k nej a zistil som, že vlastne to je nový druh pre Slovensko, ktorý ešte nebol zaznamenaný. Prišiel z toho okolia Stredozemného mora, tak som sa tak vytešoval a ona, že no tak ja som ráda, že sa tešíte, ale ja sa sťahujem. Ona tých pavúkov tam mala viac. Mala ich tam viac, mala ich tam niekoľko desiatok. A že tam ešte živá. Desiatok. A vy musíte ako často krmiť tie pavúky? Oni sú nenáročné. Raz za 2-3 týždne, raz za mesiac im stačí. A nenarobíte sa. Jedna muška? No, trebárs. Tak to je lacné. A... To sa oplatí. To sa oplatí. Dobre, a prečím by sme mali naozaj utekať a dávať pozor, ako to vyzerá? Aby som prežil aj do zajtra. U nás žijúce sú v podstate všetky neškodné, viac či menej, ale nie sú smrteľne nebezpečné. No a z tých chovaných tam sa nájde kadečo. Vy to máte sem tam aj na ruke? Normálne vám to behá po dlani? Ako tie naše bežné druhy chytám rukami. A nebežné chytáte či... Pinzetov treba. Aha, sa to robí. No neviem si predstaviť, že toto by po mne lozilo. Ale mŕtvy ja mám otázku, prosím. Oni dokážu uhryznúť človeka? Určite, tie väčšie druhy áno. A boli samotné to uhryznutie, že oni majú nejaké hryzadla, alebo boli to, že tam vypustia nejaký jed? U takýchto veľkých druhov boli aj to samotné uhryznutie, pričom často tie najväčšie druhy nie sú nejak veľmi jedovaté pre človeka, ale boli samozrejme aj ten účinok jedu. Úplne na záver hovorí sa, že pavúky prinášajú šťastie a nemali by sa zabíjať, ale len tak na metličke a vyhodiť to von. Je to pravda? Pre mňa určite, keď nájdem nejaký zaujímavý druh, tak mi priniesol šťastie. Ešte šťastný človek. Áno. A ja vždy pekne zbadám pavúčika, zoberiem ho do vreckovky a odnesiem ho von. A on taký pokrútený vonku. To je pekné. No. Zlomila si mi nohu! Ale vieš čo, inak aj ja to robím, Zdenka. Ja ani muchu nezabijem. Naozaj, mne to je ľúto. Veď si poviem, no muchu to žije, ty nezabiješ, tebe... pavúk ju potom zabije. Jedine, čo zabijem, je komár. Keď už je na mňa, už hryzie, ono už, čo mám robiť? Mám ho takto, akože teraz sa tak. Ubúdajú nám pavúky, ale už naozaj záverečná otázka, alebo pribúdajú? Niektoré ubúdajú, niektoré pribúdajú. To je, ale je to tak široká. Hej? V podstate, kým áno. Kým sú pavúky, tak je dobré. Presne tak. Príroda funguje. Pavol Kurgat o tom vie naozaj veľmi veľa, pretože je vedec, je arachnológ a venuje sa aj takýmto pavúkom.